Dobrý deň, pán doktor. Dobrý deň. Tak dnes som tu na kontrole po 2 týždňoch a chcela by som sa teda vás spýtať, že či to obočie je už finálne, alebo či budeme ešte niečo dorábať, či si môžem spraviť lamináciu, alebo mám ešte počkať, či ešte niečo bude vypadávať, alebo aký bude teraz ďalší proces. No to je príliš veľa otázok na jedenkrát, takže poďme jedno po druhom. Dobre. Pokiaľ ide o trvanlivosť vlasov, tak tie vlasy nie sú trvanlivé, pretože by sme to rozprávali v tom predchádzajúcom videu, že tie implantované vlásky, ktoré sú tam implantované spolu s tými korienkami vlasovými, oni vypadnú po 2-3 týždňoch. Nové začnú rásť po reštarte tých vlasových korienkov, to je asi o 2-3 mesiace, ale nie naraz. To znamená, že ten celkový efekt treba čakať tak 2-3, možno aj viacej mesiacov po zákroku. Čo sa týka tej laminácie, keďže tie vlásky, tie chlopky vypadnú, nebude čo laminovať v tomto okamihu. Laminácia má zmysel až vtedy, keď začnú rásť definitívne chlopky a potom je dobré tie chlopky laminovať, pretože napriek tomu, že sú implantované v správnom smere, tak oni sú také niektoré neposledné a treba ich laminovať, akoby dlahovať, aby rástli v pôvodnom smere alebo želanom smere, ale to je dočasná záležitosť, potom už laminovať nebude treba. Ja doporučujem ešte potom používať kondicionér, ktorý tie vlasové chlopky akoby zmäkčuje. Oni sú také poslušnejšie potom pri úprave. Super. Takže teraz ešte budem čakať a vlastne už asi tam nebude dorábanie nič, lebo to je taká častá otázka, že či ešte bude nejaké sedenie, ktoré bude sa musieť ako keby ešte doplniť nejaké chlopky. No to som ja to povedal v predchádzajúcej odpovedi, že to budeme vidieť, keď nám začnú rásť definitívne chlopky. V tomto okamihu, keď ja sa na to pozriem, tak myslím si, že tie chlopky tam nebudú potrebné viaceré, nič menej počkajme si ešte na tie definitívne chlopky. Ono je to problém, pretože väčšina tých 9 z 10 žien, ktorí chodia na transplantáciu obočia, majú tetovanie predchádzajúce. A je to problém, pretože my potom pri transplantácii a dizajnovaní toho obočia musíme rešpektovať to tetovanie, pretože keď sme tetovali, respektíve implantovali vlasové korienky do oblasti, kde nie je tetovanie, nebolo by to pekné. A dalo by sa zmeniť, ak by som nebola spokojná s predošlým tetovaním a chcem napríklad to obočie zosilniť alebo zhrubšiť alebo niečo. Dá sa výjsť aj mimo línie tetovania? Dá sa výjsť, len tam mám strach, obavu, že pri odstraňovaní toho tetovania by ste mohli poškodiť tie implantované cibulky, ktoré sme tam implantovali. A najviac z mojej skúsenosti môžem povedať, že to tetovanie sa nikdy nedá odstrániť úplne. Vždy tam zostane istý odtieň, a to nerobí potom dobrotu pri tej implantácii a celkom efekte. Ale ako hovorím, treba počkať dlhšie, pretože teraz je veľmi skoro hovoriť o tom, či je treba ešte niečo doimplantovať alebo nie. Treba fakt počkať. To je proste fyziológia hojenia. Takže teraz ďalšia kontrola je o 3 mesiace. O 3 mesiace. Áno. Dobre. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne.